hned minulý týždeň 18.26, krásný čas, pak byla velká, velká bitka mezi Terňou a Spišskou Sobotou. Uvidíme, jako Jano Žabka připravil baby na tuto soutěž. Spomínaný tréner Jano Žabka dlhodobo pôsobil v Spišskej Sobote a trošku nám to... Teraz na tejto krásnej trati, tu na Sveržove, všetko máme pripravené. Za malú chvíľku vidíme bielú zastávku hlavného rozhodcu. A poďme na zostavu. A Babi zo Soboty sú už na trati. Pošik na istotu, už je v ohode, Babi bežia dopredu. Ktorí sú tu, nejaké to občerstvenie. Janko, čo si dáš? Keďže je to rozhodca na základe, bude to musieť byť na oko. A druhý typ pri ženskej kategórii je zvíťazenými šťastnými. Točí celou samicu.